Vítam vás pri tretej časti našich divadelných potuliek. Aj dnes vás budú sprevádzať divadelnými potulkami Lukáš Kečkeš a Ivana Kováčová. Prajeme príjemné počúvanie. Krajské bábkové divadlo dostalo sídlo v budove na Kolárovej ulici 18, ktorá, ako sme uviedli, bola pôvodne modlitebňa. Postavili si ju z vlastných zbierok veriaci cirkvi adventistov 7. dňa. Budova bola vyvlastnená v 50. rokoch minulého storočia v rámci dnes už známeho útoku riadiacich orgánov komunistickej strany na všetky cirkvi v Československu. Divadlá prebrali sovietský model fungovania, ktorý sa spájal s tým, že súbory boli viazané na priestor. Neexistovali oddelenie, ako to je a bývalo v inej časti Európy. S tým súviseli rôzne iné pracovné náležitosti. V budove museli mať svoje miesto ateliéry, ekonomický úsek, javisková technika, produkcia, vedenie divadla. Preto malo Krajské bábkové divadlo na počiatku viac ako 40 členiek. Budova, ktorú dostalo Krajské bábkové divadlo, bola de facto danajským darom. Od príchodu súboru sa niekoľkokrát upravovala tak, aby spĺňala aspoň základné technické požiadavky na prevádzku profesionálneho divadla. K rozsiahlejším úpravám došlo v roku 1970, kedy bol zrealizovaný interiér hľadiska a vestibul. Práce boli vykonané v prevažnej miere svojpomocne a podieľali sa na nich všetci členovia a členky divadla. Faktom je, ako spomínali bývalí členovia a členky súboru, s ktorými sme sa stretli, že divadlo väčšinou nehrávalo doma. Až 80% produkcie sa odohrávalo na zájazdoch rôznych domoch kultúry. Vraj prevažne nevykúrených, veľkých a nehostinných. Divadlo vlastnilo autobus a zájazdovalo. Preto vstávať o 4 ráno kvôli presunom do domov kultúry bývalo celkom bežné. Po istej dobe v divadle zaviedli nedeľné predstavenia o 10 hodine ráno. Nehrávali sa pravidelne, len niektorú nedeľu. Konali sa v čase, kedy bývali v kostole omše. Ponuka mala odpútať od návštevy kostola. No, kto vie? Už v rokoch 1971 až 1974 bolo rozhodnuté pristúpiť k zabezpečeniu prístavby a rekonštrukcie prevádzkovej budovy na Kolárovej ulici. V tých rokoch bola spracovaná projektová dokumentácia do úrovne vykonávacieho projektu Stav projektom Banská Bystrica s rozpočtovým nákladom cca 14,5 milióna československých korún. Pozemné stavby Banská Bystrica ako vyšší dodávateľ stavby však nakoniec od realizácie odstúpil a preto projektové práce boli zastavené. Zmarenie projektovej dokumentácie bolo riešené na úrovni nadriadeného orgánu SKNV a Ministerstva financií SSR, píše v biltene k 20. výročiu vtedajší riaditeľ Pavol Lukáč. A patálie pokračovali. V 70. rokoch často spomínaného 20. storočia divadlo získalo druhú budovu. Na Skuteckého ulici 14. Bola to pôvodne rodinná vila. Áno, je to táto vila, v ktorej sídlime dnes. V tom čase bola odkúpená za symbolickú sumu a v jej priestoroch divadlo umiestnilo ekonomický úsek, vedenie a kádrovú referentku, bez kádrových referentov to vtedy nešlo, a časť ateliérov na kašérske a krajčírske práce. Stolárska dielňa ostala na Kolárovej ulici a len pre zaujímavosť uvádzame, že práve tam sa dnes nachádza obľúbená vegetariánska reštaurácia Bistro Lunter. V biltene k 30. výročiu divadla sa opäť objavujú zmienky o rekonštrukcii budovy. Čujme. V súlade s dlhodobou koncepciou komplexného rozvoja Krajského bábkového divadla a uznesením predsedníctva vlády SSR číslo 10 lomeno 1988 z 10.2.1988 o rozvoji kultúrno-osvetových zariadení v Stredoslovenskom kraji v 9. a 10. 5-ročnici pokračuje Krajské bábkové divadlo Banská Bystrica
v zabezpečovaní prístavby a rekonštrukcie budovy na Kolárovej ulici 18. A. Nadriadený orgán SKNV, Odbor kultúry, listom číslo 168/1988 VG poveril priameho investora tejto akcie zabezpečením predprojektovej dokumentácie a zabezpečením realizácie stavby. Súčasne oznámil, že stavba bude financovaná z prevádzkových prostriedkov v zmysle pravidiel MFSSR číslo 71/532/1986. Finančné prostriedky zabezpečí nadriadený orgán SKNV v Banskej Bystrici v rámci súhrnného rozpočtu na jednotlivé roky. A schyľovalo sa teda ozaj k rekonštrukcii budovy. V archíve divadla sú plány vtedajšej prestavby, ktorá mala priniesť väčšie javisko a technické zázemie divadla, šatne pre umelecký súbor a prišla zamatová revolúcia. S ňou zmena politického režimu. Krajské bábkové divadlo prestal zriaďovať Krajský národný výbor, jeho zriaďovateľom sa stalo Ministerstvo kultúry. A s prestavbou sa váhalo. A už v polovici roku 1990 nastali komplikácie ohľadom majetkovo-právneho usporiadania prevádzkovej budovy na Kolárovej ulici číslo 18. Ohlásil sa bývalý alebo pôvodný majiteľ objektu. v archívnych materiáloch nachádzame nasledovné vyjadrenie. V záujme do riešenia majetkovo-právnych vzťahov boli uskutočnené viaceré rokovania na úrovni mesta, kraja a Ministerstva kultúry. Výsledky týchto rokovaní možno zhrnúť nasledovne. Cirkev adventistov 7. dňa netrvá na navrátení majetku, to je z budovy divadla na Kolárovej ulici 18, pod tou podmienkou, že mesto v Banskej Bystrici poskytne cirkvi adekvátne náhradné priestory. Splnenie tejto požiadavky bolo zo strany MSNV, osobne jeho predsedom, pánom inžinierom Sečkárom, prisľúbené. A náhradné priestory sa nenašli. V roku 1994 bola budova navrátená pôvodnému majiteľovi a Ministerstvo kultúry podpísalo zmluvu na 5-ročný prenájom, vtedy už bábkového divadla na ráz cestí do konca roka 2000. A začalo sa uvažovať, čo ďalej s bábkovým divadlom. Kam ho šupnúť? Prichádzali rôzne návrhy. Presťahovanie do tzv. Domu odborov alebo do klubu Slovenka, starší Bystričania vedia. A dnešným mladým to už nič nehovorí. Myšlienky na zrušenie divadla tiež neboli ničím výnimočným, pretože zrazu nebolo kam umiestniť divadlo v meste Banská Bystrica. Vážnym problémom pri riešení tejto situácie bola neľahká ekonomická situácia. Ako vždy. A v roku 1995 sa objavila myšlienka. Prvý ju vyslovil Marián Pecko. Zrekonštruovať druhú budovu na Skuteckého ulici. Ministerstvo kultúry tento návrh, áno, po istom čase prijalo za svoje. Konkrétne mal na tom zásluhu vtedajší riaditeľ odboru pán Jozef Gerbóc a vedúci divadelného oddelenia Oleg Dlouhý. A začali sa radosti a strasti s rekonštrukciou budovy tentoraz na Skuteckého ulici. Batálie pokračovali. Bola to rodinná vila s 2 poschodiami a nikdy nemala slúžiť na iné účely. A v tom istom roku sa uskutočnila architektonická súťaž v gestii Ministerstva kultúry a víťazný návrh inžiniera Tibora Majláta a scénografa Jana Zavarského sa mohol začať realizovať. Z ekonomických dôvodov bol návrh rozdelený na 2 etapy, vlastne 3 etapy rekonštrukcie. Prvá,
Takzvaná havarína obsahovala prestavbu vnútorných priestorov vily pre všetky úseky divadla a vznik malej sály pod strechou, ktorá mala slúžiť predovšetkým na skúšanie. Druhá etapa, takzvaná divadelná, rátala so vznikom sály pre 220 divákov a diváčok. Rozmery sály boli 18 x 22 metrov. Mala vzniknúť ako dostavba v priestore za divadlom v záhrade vily Dominika Skuteckého a mala sa napájať na vilu Dominika Skuteckého. Tak by sa vytvoril jeden unikátny komplex divadla a galérie. Hlavný vstup do divadla mal byť na Hornej ulici zo strany galérie. Tretia etapa navrhovala vznik malého amfiteátra v priestore záhrady galérie. Veľmi priaznivým faktom bolo, že autor návrhu, Jan Závarský, bol divadelníkom a úzko spolupracoval s vedením divadla s Mariánom Peckom. V jeho zastúpení divadlo malo možnosť vyjadriť sa k prestavbe a k návrhom zmien ako rovnocenný partner. A v roku 1996 sa začalo s prestavbou. A v roku 1997 sa stavba zastavila. A v tom čase Ministerstvo kultúry pod vedením ministra Ivana Hudeca presadilo reformu reorganizácie kultúrnych inštitúcií známu pod názvom intendatúry, v ktorej boli viaceré inštitúcie zbavené právnej subjektivity zlúčené pod intendantúru. Tá bola akýmsi riadiacim centrom všetkých inštitúcií. Bábkové divadlo sa ocitlo vo zväzku inštitúcií riadených intendatúrou Múzea SNP. Boli v nej napríklad Štátna vedecká knižnica, Stredoslovenská galéria, Knižnica Mikuláša Kováča, Osveta a proti tejto reforme, ktorá sa realizovala bez dohody s kultúrnymi inštitúciami, začala celá kultúrna obec štrajkovať. Divadlá vstúpili do štrajku. A BDNR sa pripojilo k štrajku. A riaditeľka divadla dostala telefonát. Ak budete štrajkovať, peniaze na rekonštrukciu nedostanete. Rozmyslite si to. A divadlo štrajkovalo. A rekonštrukcia sa zastavila. Budova bez strechy ostala otvorená dažďom a iným náhodám. Vtedy ju členovia a členky divadla, podobne ako ich predchodcovia, svojpomocne zakrývali a zháňali sponzorov na záchranu budovy. A štrajk skončil. A intendatúry sa zrušili. Nastala politická zmena. Predsedom krajského úradu sa stal inžinier Sečkár. Áno, ten, čo sľúbil nájsť priestor pre divadlo ešte ako predseda Mestského národného výboru. Ministerstvo kultúry bolo zverené Milanovi Kňažkovi a títo dvaja reprezentanti moci sa dohodli na záchrane divadla. Obnovila sa rekonštrukcia budovy na Skuteckého ulici a v roku 2000 sa divadlo presťahovalo z priestorov na Kolárovej ulici a vtedy tento dom získal prívlastok Vila Dominika. Ibaže rekonštrukcia divadla sa ukončila v tzv. Havarijnej etape. Po reforme krajských úradov vznikli nové samosprávy a nové vedenie nepokračovalo vo financovaní druhej etapy. A divadlo ostalo žiť a tvoriť v havarijnej etape. Opäť patália. V rámci možností vedenie divadla dokázalo presadiť, že balkón vily sa zastrešil a vznikla malá sála zvaná Teatrium. Stoličky a nábytok do budovy darovali slovenské divadlá, kvety zase Banskobystričania a Banskobystričanky. Režisér Laco Bariak natočil o divadle film Dom dobrých duchov. Diskusia o druhej etape sa presúvala z roka na rok. A v roku 2006 získalo divadlo financie na Šapito. Cieľom investície bolo, keď nemôžete pokračovať v stavbe, kočujte s divadlom po Slovensku. Ibaže. Peniaze na nákladné auto neboli súčasťou onoho balíčka. Takže
Kočovanie sa nevydarilo, nakoľko prenájom aut bol veľmi nákladný. Dnes stojí naše šapito v lete na festivaloch. Jedným z pravidelných miest je festival Pohoda Trenčín. A posledná úprava vo Vile Dominika sa konala v roku 2023, kedy sa zo zdrojov európskeho grantu technicky vybavilo a prestávalo teatrium, zväčšili toalety a priestory pre verejnosť. Sny sa kdesi zatúlali a ostala Vila Dominika. Ak sa budete túlať po Banskej Bystrici, nájdete nás na čísle Skuteckého 14. Tešíme sa na vás. A na ďalšie potulky históriou divadla vás srdečne pozývame cez prázdniny.